Základná škola pre nás nebola len miestom učenia sa, ale hlavne miestom plným kamarátstiev a nezabudnutelných zážitkov. Som si istá, že si do dnešného dňa každý z nás deviatakov veľmi dobre pamätá deň, kedy sme s veľkým strachom držali mamičku za ruku a prvýkrát prešli bránou tejto školy. Tak ako vždy v tomto čase, školský rok sa končí zase. Slniečko hlavu kloní, malý mravček slzy roní. Do cesty mu kameň prišiel a už nevie, odkiaľ vyšiel. Obišiel ho 10-krát, keď ho našiel kamarát. Oslovil ho milomene.